Hosти zo Slovackej poprivalala vidjeli i naštívili našoj institúcii i upoznali še z istoriju Rusnácoch i akvareli prijemnoše nje spodzivali. Rozprávame sa s nejakou staršou pani, takým štýlom, ako keď som sa s babkou rozprával. Že trošku tam je rozdiel, ale v podstate vy tak podobne rozprávate, ani nie tak rusínsky, ale tak podobne ako šarišský dialekt na východe Slovenska. Veľmi milo sme prekvapení z toho, ako to tu je, akí sú ľudia, takže ústretoví, pohostinní a vlastne prešli sme veľa kilometrov cez Maďarsko a zrazu sme sa ocitli ako keby doma. Prošlého roku sme boli povolaní hrať na jednom festivalu u Trebišove pod názvom Skapal pes. Tam sme popoznávali, podľa že im interesantno, že my špívame i bešedujeme so tým jazykom, ktorý v súčnosti je zo ich kraju. Već pred mešacom dvovom me kontaktovali, že by prechodzili pre Srbiju, takže by sjeli zajsť dakle medzi inšimi do Kerestura. Već mi tu napravili nejaký mini aranžman. Tota naštíva ukazuje, že ruský Kerestur má turističného potenciálu, okrem za turistov zo tej časti Slovackej, kotri bar zainteresovani upoznať ľudzoch na tým prostore.